Blood has been spilled this night. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Good combat. Čaká nás level Nebeské obliehanie. Braň dva kvety. Toto je voliteľná náročná výzva, ktorej obťažnosť spolu s odmenou sa po každej výhre zvyšuje. Ak prehráš, ďalšiu šancu dostaneš až o deň. I have foreseen it. Použijem penderu čarokliatbovú a kladivo, kamenárske kladivo, ktoré mi umožňuje stavať šípovú väžu. Code combat. Cyklus while true. Hrdina nájde najbližší predmet. Ak ten predmet bude existovať, tak hrdina sa presunie na jeho pozíciu. Pripravíme si aj pole pozícií pre veže. Veže rovná sa. Bude to pole, ktoré bude obsahovať dva objekty, pozičné objekty. Veže budeme stavať z tejto strany a z tejto strany. Jednu vežu už máme postavenú. Tak začneme na stĺpci 23 a riadku 43. Druhá väža v tom istom riadku a stĺpci 73. Riadok 43. Potom použijeme na ten stĺpec ešte aj nejakú premennú, aby sa tie veže stavali pod sebou. Tak. Zistíme si, či máme dostatok peňazí, aby sme mohli postaviť vežu. Ak máme, tak postavíme túto vežu. Na súradniciach, ktoré sa budú striedavo meniť. Raz budeme stavať väžu v stĺpci 23 a raz v stĺpci 73. Tak si musíme zistiť dĺžku toho, čo sme už postavili. Na základe toho sa rozhodneme, kde tú väžu postavíme a tú pozíciu
nájdeme tak, že dĺžku toho, čo sme postavili, vydelíme dvomi a zistíme si zvyšok. Zvyšok podelený dvomi môže byť iba 0,1 a to bude zodpovedať tým indexom. Toto bude prvý prvok pola s indexom 0 a toto bude prvok pola s indexom 1. Takže toto môžeme označiť ako index i a to využijeme tu. Takže z toho pola veží si vyberieme prvok s indexom i a bude nás zaujímať vlastnosť x a aj vlastnosť y, čiže riadok. To bude vždy 43, tak to môžem dať 43 a budeme stavať veže pod sebou vo vzdialenosti 3. Takže predsa len budeme potrebovať aj tú dĺžku pola. Takže odčítame od tohto dĺžku pola postavených veží a vynásobíme to tromi. Odstup bude po troch. Vlastne nepotrebujeme v tomto poli tú y-ovú súradnicu, keďže tu využívame napevno 43. Takže by to mohlo byť takto. Vyskúšame, či tam nemáme syntaktickú chybu. Program funguje. Ale možno bolo lepšie začať so stavbou veže na pravej strane. Way gonna funuva. Vyzerá, že to bude v poriadku, len prehodím poradie stavby veží. Dobre. Tak jediná zmena bude prehodenie poradia. Začneme na 73. Takže aspoň jeden kvet musí prežiť. Dobre, máme chránené obidva boky. A teraz už môžeme len našu obranu vylepšovať. Pendera je rýchla a navyše mám aj prsteň, ktorý zvyšuje rýchlosť o 5 metrov. Takže tie peniaze pribúdajú rýchlo. Skúsime, či rovnaká stratégia sa dá použiť ešte raz.
The night is dark. Code combat. Vyzerá to tak, že to pôjde. Tak to skúsime ešte raz. Zdá sa mi, že je to ešte ľahšie ako v predchádzajúcom pokuse. Blood has been spilled this night.